ja som mal možnosť aj na Basketland Campe teda privítať Ríša Petrušku a na chvíľočku si navliecť ten slávny prsteň víťazov. Bodaj by sme takýchto perspektívnych železok voň mali čo najviac. Práve ste si pustili podcast Vykroč, v ktorom vám Michal Kolek a Jaro Jeleník pravidelne približujú životný príbeh inšpiratívnej osobnosti nielen zo sveta športu. Všetko dôležité nájdete na našej stránke www.vykroč.com, kde sa môžete prihlásiť aj k odberu podcastu, aby vám neušla žiadna ďalšia epizóda. Ak máte tipy na nových hostí, otázky, ktoré sa chcete spýtať ich alebo nás, dajte nám o tom vedieť na e-mail vykroč.podcast@gmail.com. V dnešnej epizóde sa od nášho hostia dozviete napríklad aj to, kedy budeme mať ďalšieho hráča v basketbalovej NBA, aké náročné je zorganizovať letný kemp pre stovky detí, alebo prečo podľa neho talent v basketbale tvorí iba 5% úspechu. Ak sa vám táto epizóda bude páčiť, prosíme o jej zdieľanie ďalej, prípadne o like podcastu Vykroč na Facebooku a Instagrame. Dobrý deň, milí poslucháči. Vitajte v ďalšej epizóde podcastu Inšpiratívnych ľuďoch Vykroč. Pozdravujú vás Michal a Jaro. Našim dnešným hosťom je človek veľmi dobre známy v slovenskom basketbalovom dianí, muž, ktorý v tomto prostredí zastával a zastáva mnoho funkcií. Pokúsim sa ich vymenovať. Je bývalým mládežnickým trénerom, a to na dokonca reprezentačnej úrovni, bol hlavným strojcom rastu a motorom úspechov mládežnického basketbalového klubu Karlovka. Založil Slovenskú streetballovú asociáciu, založil a organizuje letné basketbalové kempy pre deti a mládež Basketland, zodpovedá za organizáciu podujatí na Slovenskej basketbalovej asociácii a v neposlednom rade je vedúcim katedry športu a voľnočasových aktivít Vysokej školy ekonomiky a manažmentu verejnej správy. Večne usmiatý Fero Kubala. Fero, vítaj u nás v podcaste, či skôr my sa vítame u teba doma, keďže nahrávame priamo v tvojom rodisku alebo bydlisku teda. V obľúbenom kúpeľnom meste Piešťany. Vítaj u nás. Ahojte a vítajte. Fero, aké boli tvoje prvé dotyky s organizovaným športom a prečo a vlastne ako si sa dostal k basketbalu? K športu ako takému ma viedli primárne rodičia. Športovali sme ešte ako malé decka, klasicky na dvore s hokejkami. S tátkom sme chodili liesť, chodili sme veľa do prírody a ako prišlo k tomu basketu, možno úplne náhodne, na sídlisku, kde sme bývali, bol nejaký krúžok a s chalanmi, s ktorými sme hrali basketbal, futbal, hokej na ulici, tam chodili a keďže ja som vždy inklinoval kúsok s tým starším, začal som hrať basket o 3-4 roky starším tímom a postupne ma to chytilo tak, že ma to drží až naozaj dodnes a v tých dobách ja nepochádzam z basketbalového mesta, Banovce nad Bebravou nikdy nebola možno veľká basketbalová bašta, ale v tom čase mala trénera, ktorý basketbalu rozumel, dokonca viedol pár úspešných reprezentácií, volal sa Anton Kolačan a ten ma k tomu dostal tak, že naozaj ma to začalo baviť tak, že som sa zamýšľal, aby som to teda možno nehral len na úrovni lokálnej Banovce nad Bebravou a dneska, keď si spomínam na tie začiatky, je to až neuveriteľné, možno taká jednoduchá príhoda na to, aby som nehral o 4 roky so staršími, tak som chodil hrávať do Partizánskeho, čo bolo nedaleké mesto, možno nejakých 25 km, ale keďže v hala alebo telocvičňa bola na druhej strane Partizánskeho nejaký ďalší 5 k tomu a ja som 14 chodil na bicykli tam, na bicykli naspäť, medzi tým som si dal dvojhodinový tréning, čo si už dneska neviem predstaviť, že by ma rodičia pustili, alebo že by dnešné deti toto dávali. A ja som to naozaj chcel hrať a postupnými krokmi som sa prepracoval až k tomu, že v 15 prišlo rozhodnutie, že som vďaka ponuke trénera Petra Balinta prišiel do Interu, kde už bolo úplne iné basketbalové prostredie ako v Bánovciach a postupne cez Inter a ďalšie neskôr už trénerstve, basketbalové kluby
ma ten šport drží za srdce dodnes. Presne ako si povedal, veľmi dôležité prostredie, ktoré ťa v mladosti formuje, je to dôležité aj pre vývoj dnešných mladých hráčov, aby tam bol nejaký kôž, dajme tomu na sídlisku, alebo zápalení ľudia, ktorí ťa vedia na ten basketbal pritiahnuť. Ty si vyrastal v početnej rodine, máš troch bratov. Aké bolo tvoje detstvo, čiastočne si to povedal, bola medzi vami bratmi zdravá súťaživosť a čo ťa spolužitie s tvojimi bratmi naučilo? Tak určite tam bola nejaká tá rivalita. Myslím si, že sme mali krásne detstvo. Určite do ňoho patrilo kopu športu a my sme naozaj boli všešportoví, naozaj od ping-pongu cez tie tradičné futbal, hokej. Mamina hrala volejbal, čiže určite tam bol minimálne v letné období silný bičový volejbal a aj šeskový volejbal ako taký učiteľský šport. A postupne aj moji ďalší brachači, konkrétne teda Michal, ktorý za mnou prišiel o rok a pol do Interu, a aj najmladší Beniaminek Dominik hrali basket a Ondro, ten, ktorý basket nehrá, sa možno najviac venuje všestranné športu a tiež pôsobí ako tréner, vyštudoval FTVŠ, čiže môžem povedať, že sme športová rodina a okrem teda brachačov má k tomu športu na tej nejakej ambicioznejšej, možno motivačnej rovine viedol aj ocino, s ktorým sme pochodili rôzne hory, aj tie ambicioznejšie typu Mont Blanc, Monte Rosa a podobne, čiže určite on mi dal do života niečo, čo bolo akoby vytrvalosť alebo cieľa vedomosť na to, aby ste niekde vyliezli, tak je to systém postupných krokov a je tam nejaký ten adrenalín, ktorý človek musí prekonať a nesmie sa niekde bať, takže nebol to možno basketbal, ale ako takým mentálnym, ale aj fyzickou prípravou je to taký beh na dlhšiu trať aj v tomto. Ty máš dve deti, vo veku okolo 10 rokov, ak sa nemýlim. Si pre ne podobným príkladom a vzorom, ako bol tvoj otec pre teba a pre tvojich bratov? No, tak to je ťažká otázka. Možno sa snažím byť, avšak možno im dávam trošku všestrannejší záber. Je to také paradoxné, ale moje deti doteraz moc nezaujímal basketbal. Robili a skúsili také tie iné tradičné športy, ktoré sa napríklad tu v Piešťanoch dajú od plávania cez atletiku a momentálne majú viac umelecké smery. Malujú, hrajú na údobné nástroje, chodia tancovať, avšak minimálne u toho staršieho, momentálne 8-ročného, sa to postupne láme a aj vďaka možno basketlandovým letným podujatiam, čím ďalej, tým viac ho ten basket láka. Bodaj by som mu, alebo im bol minimálne tak dobrým vzorom, ako boli moji rodičia. Pre mňa uvidíme, čo z nich časom vyrastie, ale určite ich nechám si vybrať, aby robili to, čo ich baví. A verím tomu, že tak, ako my chodíme na hory, ako my chodíme bicyklovať, korčulovať a posledné 3-4 roky, čo sa nevenujem trénerstvu na dennej báze, tak rád hovorím, že trénujem moje deti a tým pádom aj sám seba, lebo myslím si, že naozaj všestranný šport do 10 rokov je ten najlepší základ, ktorý či už pre basket, alebo keď si vyberú niečo iné, môže byť. Po svojom príchode v roku 2007 si naštartoval rozvoj a progres MBK Karlovka Bratislava. Tento od roku 2003 nový klub na basketbalovej mape Slovenska sa počas niekoľkých rokov dotiahol mládežníckou základňou, popularitou, výsledkami na oveľa tradičnejšie slovenské kluby. Nestratil sa napokon ani v seniorskej mužskej extralige, bol príjemným a vítaným oživením, ale neskôr sa z tejto súťaže odhlásil. 16-17 som trénoval v Interi, neskôr v BK Petržalka alebo SBK Lúky v dievčatách a v MBK Pezinok. A postupne teraz som sa nechal nahovoriť na Karlovku ako nový projekt, ktorý v tom čase, keď som prichádzal, viedol primárne trénerský Marek Bulík, šikovný to tréner, ktorý dodnes pôsobí pri baskete aktuálne v NBA Prievidza. Ale v našom klube v Karlovke bolo toho času jedna, dve, keď náhodou nejaká tretia, tak tá už možno krývala na jednu až dve nohy kategórie a step by step postupnými krokmi sme sa
naozaj dopracovávali k tomu, že každú sezónu sme pridali jednu kategóriu, dvoch, troch trénerov, jednu prípravku, až možno v tom závere, ja som tam bol asi 12 rokov, sme naozaj fungovali ako keby plnohodnotný klub, možno až nazvem to nejaká basketbalová akadémia, kde sme sa snažili aj prostredie v rámci školských povinností, regenerácie, kondičných tréningov a tých basketbalových dostať na nejakú úroveň, aby sme primárne vychovávali prostredníctvom basketbalu osobnosti, či už pre ten vrcholový, nebo aj profesionálny šport, ale aj a tá vízia bola aj do života tých, ktorí skončia s basketom a začnú niekde študovať. A myslím si, že sa nám to relatívne darilo. Mám z toho obdobia kopu fantastických spomienok a niekde na konci toho pôsobenia bolo asi 16-17 basketbalových prípraviek na rôznych školách, 4 minibasket centra v seniorských kategóriách. Sme naozaj sa dopracovali relatívne s odchovancami a hráčmi, ktorí k nám buď prišli reštartovať kariéru, alebo končili s tou basketbalovou kariérou. My sme im pomohli do tej profesnej a odohrali a odozdali skúsenosti mladším, ale aj kopu vysokoškolákov, ktorí prichádzali do Bratislavy, mali v tomto projekte uplatnenie. A v tých seniorských kategóriách sme hrali ale aj nižšie súťaže. Bolo to asi 5 tímov od vysokoškolskej ligy cez 2 týmy v mestských ligách. Prvoligový tím, kde prichádzalo kopa juniorov a v nejakom období, keď sa toto všetko postupne nadstavilo, sme zrazu začali byť relatívne konkurencieschopní až na to, že sme sa rozhodli, že tie seniorské kategórie posunieme až na tú najvyššiu extraligovú úroveň, ktorý to bola Slovenská basketbalová liga alebo Eurovia SBL, a týmto rozhodnutím sme sa dostali kvázi aj medzi tú basketbalovú elitu a dokázali sme relatívne konkurovať s našimi hráčmi, to Slovákmi, väčšinou tímov, ktorí samozrejme minimálne, možno z polovice boli postavení aj na tom, že si pomáhali legionármi, ako v tomto globálnom športe je úplná bežná vec v dnešnej dobe. Takže to bola nejaká časť, ktorú som možno zažil. Budovali sme ju veľmi dlho, veľmi postupne a naozaj bolo to extrémne množstvo práce, času a energie, ktorú do toho dali nielen ja, ale aj ďalší ľudia okolo. A myslím si, že ako jedno z takých kred, ktoré rád používam, keďže v nejakom čase som bol silný workoholik, možno v tomto asi najväčší v čase Karlovky, tak rád som hovoril o tom, že dobrá robota sa nestratí. A myslím si, že túto sa ukázalo, že sme dokázali produkovať hráčov, dokázali sme produkovať aj trénerov, ktorí sa dodnes tým basketbalom možno niektorí živia, niektorí dosiahli vyššie méty, čo je super, možno spomenúť aj Peťa Ivanoviča, ktorý dlhodobo pôsobí ešte stále v Karlovke. Maroš Helmeci, ktorý momentálne už bude extraligový tréner v Prievidzi. Denisa Zambová, ktorá bola pri viacerých reprezentáciách. Braňo Brliť, ale aj ďalší. Postupne sme boli atraktívni aj pre nejaké trénerské mená, ktoré v tom baskete už mali čo to preskakané, ako Ríša Ďuríš, Milan Černický, Peťo Orgler, ktorí k nám prichádzali trénovať a myslím si, že dali inšpiráciu aj ďalším mladším, ktorí z FTVŠky prichádzali alebo mali radi basketbal a dokázali pri ňom ostať ako tréneri alebo asistenti trénerov. A podarilo sa nám na druhej strane vyprodukovať aj nemálo hráčov, ktorí boli atraktívni či už pre lepšie slovenské kluby s lepším či už finančným alebo aj priestorovým zázemím. Viacero hráčov nám odchádzalo do Čech a aj s tými, ktorí ostali, sme dokázali nakoniec hrať najvyššiu súťaž a dneska, keď sa pozriem na nejaké zloženie reprezentácie, tak rád vidím, že možno v jednej alebo 1,5 generácii je tam možno 5 hráčov, ktorí dneska fungujú aj v národnom tíme a zažili aj náš mládežnický program ako Marek Doležaj, David Abraham, Dalibor Hlívák, Michal Fusek, ale aj z tých ďalších Juraj Páleník a možno ešte niektorí, o ktorých budeme neskôr počuť.
Ja by som sa vrátil ešte k aktuálnej basketbalovej sezóne v mládežníckych kategóriách. Turnaj v Košiciach, takým spôsobom sa vlastne táto sezóna ukončuje v týchto mládežníckych kategóriách. Mňa zaujala najmä dominancia klubu Inter Bratislava v kadetskej kategórii. Inter, a mám na mysli chlapcov Interu, tu vyhrával v priemere o neuveriteľných 62 bodov. Svedčí to o výnimočnej generácii a výbornej práci v klube, alebo skôr o podpriemernej konkurencii v tejto vekovej kategórii? A čo to znamená pre našu seniorskú reprezentáciu? No, tak povedal by som, že aj. Je tam určite aj relatívne výnimočná generácia. Výrazne by som chcel ale oceniť tú výbornú prácu v klube, ako je Inter Bratislava, najmä v mládežníckych kategóriách naozaj Inter spravil obrovský progres a tím trénerov okolo Karola Vimera a Romana Ivana naozaj urobil výbornú prácu. Je tam viacero výborných typov aj pre potenciál, možno ak vydržia seniorského basketbalu. Viacerí sú to potomkovia bývalých basketbalistov, je tam malý Sebastian Rančík, sú tam bratia Malovcovci, je tam mladý Golian, je tam Koler a tak ďalej, nechcem zase menovať úplne všetkých, ale určite, a aby sa teda náhodou neurazil, aj malý Ondruž je veľký talent. A je tam určite zaujímavá typológia hráčov a v tej podpriemernej konkurencii, no nemáme ideálnu konkurenciu na Slovensku, aj keď možno v tej kategórii je to tak okatejšie vidieť. Títo chlapci, treba povedať, že naozaj odohrali výborné medzinárodné turnaje a dlhodobo sa na to pripravujú. Veľa z nich bude hrať aj juniorský šampionát a mám pocit, že aj tam budú patriť k tým možno najväčším ašpirantom na čelné umiestnenie. A čo to znamená možno pre seniorskú reprezentáciu? No napríklad to, že práve začal zraz jeden z najmladších hráčov, Timo Malovec, sa dneska pripravuje s seniorským Ačkom a má možnosť načuknúť to, že čo to znamená v relatívne veľmi, veľmi skorom veku. Takže verím tomu, že ak títo chlapci vydržia v nastolenom trende, Inter im dá šancu pravdepodobne aj v seniorskom Ačku, tak to sú pozitívne signály aj pre náš mužský seniorský basket. Timo Malovec má koľko rokov dneska? Myslím si, že 16 plus. Ja len pripomeniem a dostaneme sa k tej téme ešte. Marek Doležaj sa vo veku 16 rokov a bol si ty pri Kormidle, vtedy mám taký pocit, dostal na prvoligovú palubovku v klube MBK Karlovka a dnes atakuje, povedal by som, že NBA. Basketbal v Čechách minuloročným 6. miestom na majstrovstvách sveta mužov v Číne získal až neuveriteľnú popularitu, niečo podobné ako u nás hokej po titule z majstrovstvách sveta. Čo sa u susedov v Čechách robí lepšie a v čom sa dá úspech alebo nejaké také princípy úspechu českého basketbalu aplikovať aj do podmienok slovenského basketbalu? Tak v prvom rade veľká gratulácia českému basketu. To, čo dokázali spraviť na majstrovstvá sveta, je naozaj ako keby český sen a krásna rozprávka. Češi viackrát v ženskej kategórii dokázali hrať naozaj európsku a svetovú špičku. Teraz sa im to podarilo v mužoch, kde naozaj treba vnímať ten basket ako globálny šport, ktorý už my sa tu možno ako keby bavíme o tom, že Cyprus, Island, ako naozaj rozvojové programy v baskete v mnohých krajinách, ktoré nepatrili pred 10, nebo aj 20 rokmi, keď sme my zažívali ešte krásny federál a mne je ťažké hodnotiť, že čo sa úplne zmenilo, lebo som mal vtedy 8 rokov, možno v tých 90 rokoch a boli sme úspešní aj výsledkovo a mali sme viacero basketbalových osobností aj veľkých mien. Ale Češi dokázali vyťažiť z toho, čo majú, naozaj maximum. Majú vynikajúcu generáciu hráčov okolo lídra Tomáša Satoranského, ktorý dneska už možno je celebritou. To postavenie basketu v Čechách sa nie len týmto šampionátom, ale dlhodobo v posledných
5-10 rokoch systematicky buduje. Majú podporu v kluboch, majú trénerov, ktorí basket nerobia for fun po večeroch, ale sú zamestnaní v podporovaných rozvojových centrách. Majú výrazne viac zdrojov v basketbale. Je to na spoločenskej úrovni dneska úplne iný šport, keď sme si pozreli videá, ktoré si odkazovalo Davidské divadlo a českí basketiaci, tak keď sa pozrieme do hľadiska, kto chodí, tak naozaj tam vidíme tam hercov, vidíme tam politikov. Je to šport, ktorý je veľmi často v televízii, je atraktívny. Nymburk ako dominantný klub v Čechách hrá dlhodobo naozaj možno nie Euroligu, ale ďalšie súťaže v poradí. USK Praha ako ženský top klub hrá s našou legendou na trenerskej stoličke momentálne v posledných rokoch Natáliou Hejkovou. V Euroligue významné miesto a darí sa im naozaj postupovať až do záverečných súbojov. Čiže naozaj v tento basket niekde úplne inde. Má väčšiu početnosť, má väčšiu podporu. Myslím si, že má aj v tomto kvalitnejší ten systém v rámci Českej basketbalovej federácie, ktorý je stabilizovaný, nemení sa tam tak často situácia a môžeme sa naozaj možno od nich len učiť. Myslím si, že vo viacerých zložkách sa môžeme len učiť a určite je to krajina, z ktorej možno najskôr dokážeme aplikovať či už rozvojové programy dole na školách, či už to, ako robiť v mužskej líge, kde vidíme, síce my sme možno porovnateľný, keď sa náš tým extraligový stretne s týmom českým, ale na českej lavičke je 12 Čechov a 1-2 relatívne kvalitní legionári. Náš pomer úplne taký nie je, ale sme radi, keď nájdeme možno 2-3 kvalitnejších Slovakov pri danom týme, čo verím, že sa možno aj vplyvom koronakrízy, aj vplyvom toho, že bude menší počet týmov v lige, zmení a viacer náznaky už tie kluby robia z Píska Nová Ves, Inter, Levice, majú relatívne stabilizované momentálne jadro Slovákov a k tomu to dobudovávajú zahraničnými, čo je super pre to, aby sme sa možno približili do toho českého fungovania. Spomínali sme už Mareka Doležaja. Vieme o tom, že jediný slovenský hráč, ktorý si zahral americkú NBA, bol doteraz Petruška v drese Houston Rockets. Získal dokonca aj titul NBA. A Marek Doležaj, hrajúci v aktuálne drese Syracuse v najkvalitnejšej univerzitnej lige NCAA, je teda naša asi najväčšia súčasná nádej mať po dlhej dobe hráča v tejto najlepšej lige sveta. Ako ty vnímaš jeho cestu, pri ktorej si stál aj ty, keďže Marek je vlastne odchovancom Karlovky a v 16 si zahral spomínanú seniorskú ligu? Aké je to ťažké z tvojho pohľadu sa presadiť do NBA? Basketbal v Amerike je obrovský kolotoč, je to veľký biznis už na úrovni NCAA, je spústa scoutov, štatistík a tak ďalej. Marek je relatívne univerzálny hráč. Jeho veľká výhoda, že basketbal hrá možno viac hlavou, viac technikou ako svojím telom, kde 82 kg naozaj na to, s akými borcami on hrá, je stále málo. Toto je jeho akoby možno najväčší deficit, ktorý vnímajú, na ktorom dlhodobo pracuje. On nikdy nebude ten, kto bude ťažkotonážnik a bude všetky rozbíjať niekde pod košom. U nás dlhodobo hral na pozícii 1, 2, 3, 6, obodových pozíciách. Jeho fyziológia má výborné korene. Mamina bola atletka, po nej zdedil rýchlosť, obratnosť a tak ďalej. Tatino bol vysoký pivot, hral basket, po ňom zdedil možno kolektívny prístup a určite aj tú výšku, ktorá je dôležitá. Mal som možnosť ho ešte pred koronou na prelome novembra, decembra ísť pozrieť. Hrali v New Yorku jeden turnaj, videli sme dva zápasy, neskôr sme sa presunuli aj do Syracuse. Myslím si, že Marek si naozaj získal svoje a získava svoje meno, získal si tam svoj kredit.
na to, aby ste sa dostali do NBA, potrebujete mať aj kúsok šťastia, potrebujete mať alebo teda musíte byť vo výberoch, kde naozaj to má význam, kde ak sa tam ako keby dostanete, tak nebudete tam niekde len na konci sedieť. Možno teraz by som premostil na to, že ja netvrdím, že Marek je ten, ktorý je tomu najbližšie. Dovolím si tvrdiť, že Vlado Brozianský, ktorý už hral letnú ligu v španielskej lige, odohral výbornú sezónu, momentálne ho vykúpila Badalona, čo je zase kvalitnejší klub, bude hrať viac v Európe, bude viac na očiach, svojou pracovitosťou sa dostal niekde, kde možno má rovnako blízko, možno aj niekde bližšie ako momentálne Marek. Taktiež sú pod tým tí ďalší hráči, ktorí nejaký potenciál tam dremal niekedy, možno aj Michalovi Fusekovi, ktorý má na to výškové predpoklady, Gabrielovi Salavi a ďalší, kde sa možno neskrbilo talent, pracovitosť a vôľa po úspechu, ale verím tomu, že aj hráči pod nimi tú šancu určite majú. Ja som mal možnosť aj na Basketlan Campe teda privítať Ríša Petrušku a na chvíľočku si navliecť ten slávny prsteň víťazov. Bodaj by sme takýchto perspektívnych železok v ohni mali čo najviac, ale aj keď to nevíde smerom k NBA, aj v Európe dokážu títo hráči urobiť vynikajúcu kariéru, ak budú na sebe dlhodobo dostatočne pracovať a budú mať možno kúsok aj toho šťastia v zdraví a výbere klubu a agenta a podobne. Ríšo, nech je všetkým príkladom vo svojej takej húževnatosti a práve v období, kedy možno nebolo úplne jednoduché dostať sa tam. Ja som čítal v nejakom rozhovore s ním, že najal si aj kondičného trénera, absolvoval nejakú prípravu a prišiel tam naozaj pripravený aj jazykovo, aj kondične. Ešte poviem takú malú perličku k tej hmotnosti Mareka Doležaja. On ako jediný z týmu má povolené zjesť všetko, dokonca si dáva nejaké koktejly na príbratie a nedarí sa mu príbrať. Môže prísť za mnou, ja mu to vysvetlím. V roku 2002 si Fero založil neinvestičný fond Basketland. Čo ťa viedlo k tomuto kroku a prečo si zvolil práve túto formu? No tak mám byť úprimný, právnu formu, ako netušil som, že čo to znamená neinvestičný fond a už vôbec nie skrátka NF. Ja som tak to netušil, dokedy som to dneska nečítal príprave, takže je to pohode. Ja som to tušil, čo je investičný, ale čo je neinvestičný. No tak, takže pár rodičov, ktorí fungovali a podporovali šport svojich detí a chceli podporiť aj jeden tím, ktorý som ja trénoval. Bol na úvod žiacky, myslím, že v karetoch sme niekde asi sa rozišli. V mládežníckom Interi, kde to bola moja prvá zastávka, kde po nejakej hráčskej kariére som sa vrhol dosť skoro na tú trénersku, ktorá ma na asi 20 rokov možno až opantala. Tak pár rodičov z rôznych príčin, najmä tých, že tá podpora možno nebola úplne vtedy ideálna, už vôbec nie, možno niekde transparentná, v Interi bol strašne silný futbal v tom čase a tak ďalej. Tak si povedalo, že založia neinvestičný fond. Dneska už potom, ako človek niečo vyštuduje, prečíta si o tých neziskových organizáciách, chápem aj výhody neinvestičného fondu, ale aj nevýhody oproti možno občianskému združeniu alebo iným príspevkovým organizáciám, ktorý som vôbec úprimne netušil. Basketland ale bol názov, ktorý sa mi páčil. V tom čase fungovalo, kamarát robil fórum, ktoré malo tento názov, bola to nejaká zaregistrovaná už domena, vtedy v tom čase nebol Facebook, nebol Instagram, ľudia tam komunikovali o lige, o rôznych veciach, čiže postupne sme začali ako keby budovať organizáciu, ktorá mala podporný charakter a snažila sa zbierať 2% z dane a podobne, typické prostriedky dostupné v neziskových organizáciách alebo teda v non-profit organizáciách a snažila sa ich prilákať k tomu, aby sme chodili častejšie na sústredenia, cestovali sme, zahraničná konfrontácia tam bola. V Chorvátsku sme mohli absolvovať nejaké kempy, až to prišlo k tomu, že sme kvázi sa rozlúčili, ja som išiel trénovať do Pezinka, rodičia už až tak
nepodporovali, tým sa nejak porozdeľoval, niektorí skončili, nový tréner nejak nekomunikoval s rodičmi, nepamätám si to presne, až došla pred nejakú vec, kde my tí rodičia povedali, že ak chceš, tak si to nechaj, až nie, tak to zlikvidujeme a zavrieme. No a v tom bode sme sa teda zase, keďže som sa v tom čase cítil primárne ako tréner a trénovanie ma naplňalo popri vysokej škole alebo tesne po nej, tak sme sa dohodli, že teda ja si to na seba nejakým spôsobom zoberiem a pár trénerov mi s tým pomohlo. A malo to taký ten nábeh, že začali sme vymýšľať, že čo by sme mohli ako keby túto oživiť, čo tu není, inde je a podobne. A ja som mal ako decko jedný z najsilnejších zážitkov, keď sme prišli a uvideli basketbalovú, alebo teda halu na Bôriku. Nie je to len basketbalová hala. V Žiline to bolo ikonické miesto, kde na 5 ihriskách buchalo veľa lôb, hralo sa neskutočne množstvo zápasov, spávali sme na lehatkách, pod lehatkami, bariako a boli to veľké zážitky a tam v lete bol okrem tých festivalov BADEM, basketbal detí a mládeže, ktoré robili tréneri Iliaškovci, postupne v lete aj basketbalové kempy, tiež sa volali BADEM, tie som viackrát ako hráč absolvoval, neskôr už ako tréner som mal možnosť byť pri viacerých kempoch v Chorvátsku, neskôr v Srbsku a snažil som sa vymyslieť, že či by niečo podobné sme nedokázali spraviť aj v našich podmienkách. Nejakých kempov ako tréner alebo asistent, mladý tréner som sa zúčastnil, vtedy to bolo v Leviciach. No a postupne sme sa dostali až k tomu, že sme skúsili napísať viacero projektov. Samozrejme 15 sme napísali, 16 bolo neúspešných, ako to štandardne u nás chodí. Až sa nám nejak stalo, že sme asi na 20. pokus sa dostali k tomu, že jeden projekt, ktorý bol vtedy podaný akoby FARE projekt na medzištátnu spoluprácu, ktorú my sme sa snažili hľadať v regiónoch nerozvinutých, na Orave, na východe, neviem kde. A podali sme vtedy raz Bratislavu a v rámci fondu malých projektov medzištátnej spolupráce medzi Rakúskom a Bratislavou sme takýto nejaký dostali a v tom momente sme vtedy spravili taký prvý krok, že sme zorganizovali prvý kemp, ktorý mali deti zadarmo a tak ďalej a potrebovali sme nejaké kofinancovanie a na to sme vymysleli, že tak skúsme tú streetball tour, že to tak ako keby v Rakúsku to už fungovalo a neviem, že toto by mohlo byť a nejakú partnera by sme na to mohli zohnať a podarilo sa nám vtedy z nadácie Slovenské sporiteľné získať nejaký ďalší grant a začali sme nejakým spôsobom fungovať a to bol nejaký začiatok podujatí, ktoré fungujú dodnes v rámci projektu Basketland Camp a Streetball Tour, ktorý fungoval 10 rokov a neskôr pod názvom už 3x3 alebo SBA 3x3 funguje taktiež dodnes, aj keď pod hlavičkou toho oficiálnou Slovenskej basketbalovej asociácie. Už si to načrtol, už po 15. krát teraz toto leto v roku 2020 bude Basketland ako kemp. Aký vlastne veľký tím a ako dlho vopred sa tento kemp pripravuje? Asi keďže tam sa bavíme o stovkách detí, nebude to záležitosť 2 týždňov. A čo ti táto organizácia tohto kempu prináša? Alebo prípadne, kde máš najväčšiu výzvu ho zorganizovať? Ono to je, ak máte tie vlastné deti a každé to dieťa je možno trošku iné a niečo iné vám prináša, tak toto je jedno z takých basketbalových detí. Tá Karlovka možno bolo také basketbalové dieťa, ktoré ste si niekde sa k nemu dostali, robili ste čo sa dalo, zmaturovalo, možno išlo aj na tú výšku, keď tie extralíge sme hrali a postupne si začalo žiť svojim životom, prebrali ho noví ľudia v tom čase teda. Úplne sme to nespomenuli, ale to bol Dalibor Hlivák pre mužskú zložku, Lubor Tomanek pre mládež, Peťo Ivanovič ako keby tréner. Ja som mal nejaký pocit, že sú to tí ľudia, ktorí si pán prezident a majiteľ klubu Luboš Cibák vybral. Ja som sa s nimi bez problémov dokázal stotožniť a oni udávali ďalší tón klubu. Samozrejme nejakú marketingovú stránku si zobral Maťo Cibák a moja pozícia jednoducho sa moju pozíciu sa rozdelilo viacero ľudí v tom Basketlande. To bolo a je tak, že ten tým je rôzne veľký. Počas toho podujatia samotného, kedy neviem, minulý rok na 3 kempoch
bolo dokopy 440 detí, na jednom okolo 200, tak je tu 30-35 ľudí, ktorí sa tomu venuje bezprostredne. Nás veľmi teší, že okrem tých ľudí a tých priamych účastníkov ako deti, ktoré sa k nám radi vracajú, sa vracajú radi aj tí tréneri, respektíve športové osobnosti, či už hráčske, trénerské, ale aj mladí ľudia, ktorí sa od nich môžu celý týždeň učiť, a keď majú dostatočne jasný pohľad a čisté uši, tak majú ich otvorené, tak sa dokážu naozaj naučiť za ten týždeň toho dosť veľa. A je to nejaké moje dieťa, ktoré mám rád, keď sa tu znova stretneme s ľuďmi, ktorí cez rok, niektorí hrajú profesionálne zahraničí, niektorí fungujú na rôznych miestach, nazvem to až Československa. Viacerí tréneri k nám chodia zo zahraničia, kde možno dlhodobejšie pracujú alebo žijú so svojimi rodinami a radi sa vracajú, tak je to neskutočná energia, ktorú mi to dáva. Avšak na strane B, počas toho roka ten tým nie je vôbec široký a tá príprava je dlhá a nie všetky tie veci sú tie, ktoré vás bavia a naplňajú, a je za tým kopu tej čiernej roboty a nie je to úplne automatické, že z roka na rok to bude. My sme už vymenili viacero miest, začali sme v Bratislave, 10 rokov sme boli v Leviciach, boli sme v Ružomberku, máme dve destinácie, Kváčanov a Liptovské osade, kde stredáme Liptov, a momentálne asi najlepšie podmienky nachádzame v Piešťanoch, krásny diplomat arene. Tento rok je absolútne špecifický, vďaka tomu, že sme mysleli, že už nič nebude. A nakoniec v nejakej krízovej variante so zdravým rozumom zorganizujeme iba dva turnusy na miesto štyroch v kľude, potom ako sa dohrajú všetky slovenské súťaže, na konci júla sa uvidíme na Liptove a 1. augustový týždeň to bude tradične v Piešťanoch. Tam môžeš dojsť aj v papučkách z domu, nie? V papučkách z domu v tých Piešťanoch? Či no. Tak ako kľudne aj bez papučiek. My sme bicyklové mesto, takže naštartujem bike a som tam, a myslím si, že minulý rok sme založili asi 7 bicyklov, tu bolo k dispozícii. Musel som rozšíriť môj bike park, aby všetci mali na čom túto bajkovať. Ale áno, je to jeden z dôvodov, ktorý ma teší, keďže už sme vo veku, že aj naše deti chodia na tábory alebo chodia na športové krúžky a podobne. To, čo ma teší veľmi na tomto, je, že sa sem vracajú aj hráči, ktorí na tých kempoch vyrastli. Momentálne sú už tréneri, momentálne mnohí tréneri majú deti a vracajú sa k nám so svojimi deťmi. A je to super, že už keď to človek robí 15 rokov a stále to nech žije a nestratil tú svoju atmosféru, menia sa ľudia, samozrejme obmenia sa kúštik program, ktorý má nejaké svoje pevné oporné piliere, ale vždycky potrebujete do toho niesť niečo, čo bude kreatívne, čo zaujme, a keďže ľudia chodia, niektoré deti tam chodia 5-6 rokov v rade, tak asi by ich to nebavilo, keby to bolo úplne cez kopirák. Takže tešíme sa, že aj tento rok, verme tomu, že sa nezvolá rýchla tlačová beseda a všetci budeme prekvapení, ale za nejaké 2 týždne vrcholíme prípravu a tých ľudí, ktorí to prípravujú vopred, spočítame na prsto jednej ruky, to si musíme niektoré možno odťať, ale verím tomu, že všetko bude tak nachystané, aby po športovej stránke aj po stránke logistické, organizačnej znova všetko zafungovalo a cítili sme tú energiu, ktorú tam cítime dlhodobo, a užili si to tak účastníci tí detskí, ako aj tí na tých trénerských stoličkách. To je výborná správa, že Basketland sa bude konať aj v týchto neistých a pohnutých časoch. Ja si pravdu povediac už ani neviem predstaviť prvý či druhý júlový týždeň bez mojej účasti na tomto fantastickom kempe. Vždy dojdem spálený, pretože tie moje cvičenia prebiehajú vonku, ale vždy sa teším aj na večer, na tú energiu, ktorá sála nielen teda z detí, ale aj z trénerov a organizátorov. Držím Basketlandu palce, o rok prídem určite do tohto mesta veľmi rád. Čím sa Basketland líši od iných letných basketbalových alebo športových kempov, Fero, a prečo by sa ho malo dieťa zúčastniť? Nemyslím si, že chceme byť silou mocou niečím odlišný. Určite je to nejaká zmes nejakých tých skúseností, ako som spomínal. Ako dieťa som mal možnosť viaceré slovenské absolvovať, neskôr ako tréner. Z každého som sa snažil niečo možno povyberať a dať do toho aj to svoje. Možno naozaj máme
relatívne veľkú tradíciu toho, aké osobnosti basketbalové k nám chodia, ale aj ako mladí ľudia, tí, ktorí momentálne je ten stav, že už si môžem po tých 15 rokoch naozaj vyberať. Tento rok možno 10 ľudí nezoberieme, čo sa týka trénerského basketland týmu. A tí ľudia tam naozaj chodia pre niečo viac, ako je len možno nejaká odmena na záver. A ten rozdiel je v tom, že hurá, na našom kempe, keď to poviem, to Ríša Petruška donesol prsten, deti si ho mohli omačkať. Za chvíľku príde Iveta Bieliková, budú tam dve euroligové medaily. Okrem toho je naozaj v športovom programe rozdelené základné basketbalové individuálne herné činnosti na jednotlivé témy a tí hlavní tréneri, tí, ktorí majú skúsenosť, vedú tieto témy, majú na 2 až 3 tréningové jednotky a asistenti, respektíve deti, môžu nasávať ako špongie z toho, čo tam oni predvedú. V posledných rokoch sme sa naozaj snažili výrazne venovať takému zvanému doplnkovému programu, tak ako je tam tvoja aktivita ako kondičný alebo atletický tréner, je tam program English is easy, basket is best, kde hravou formou motivujeme deťom tomu, samozrejme nenaučíme ich po anglicky za jednu, dve lekcie, je tam fyzioterapeutka, cvičenia ploché nohy, tento rok pridávame kompenzačné cvičenia a stretchingové cvičenia s druhou fyzioterapeutkou, je tam kondičná vložka, je tam viacero besied, kde mnohí inšpiratívni športovci, tréneri, bývalí hráči, môžem spomenúť reprezentačný tréner, mnohí ďalší v rámci osobnosti slovenského basketu, bratia Rančikovci, Tono Gavel, Julo Beďko, ale aj mnohé hráčky, aj tie, ktoré zažili tie možno veľké časy minulé, ale aj tie aktuálne sa k nám radi vracajú, od Teresky Páleníkovej a ďalších až po Maťu Luptakovú, ktorá zažila ešte fantastickú kariéru, bola na olympiáde a hrala dlho vo Francúzsku. Čiže je tam kopa podnetov, ktoré sú pre tie deti nachystané a my sa snažíme, aby sme boli v špičkových priestoroch, či to je Diplomat Arena, predtým to niekde bola FTVŠ UK v Bratislave, keď sa spravila nová hala profesora Rovného, v Leviciach sa obnovila hala a tak ďalej, a snažíme sa, aby ten ľudský faktor bol čo najlepší, aby aj ten produkčný faktor, kde sa to odohráva, ako sa to odohráva, bol taký, že tie decka si z toho odnesú zážitok. Ja som na konci týždňa úplne KO, ale deň sa človek vyspí a cíti tú energiu, ktorá prichádza z toho naspäť, a to, čo do toho vložíte, to sa vám neskutočne vracia. Treba trošku vydýchnuť a chystá sa nejaký vždycky ďalší ročník, čiže ten proces je taký kontinuálny a verím tomu, že ak budeme zdraví a verím tomu, že nás ten basketbal bude aj baviť, to budeme robiť aj naďalej. Uvidíme, či v Piešťanoch alebo v iných lokalitách. Ponuk je naozaj neúrekom, to leto by mohlo mať aj 15 týždňov, aby sme všade tam, kde nás už niekde volali, po tieto sem spraviť mohli. Momentálne sme radi na tom Liptove a verme tomu, že sa podarí tieto dva turnusy v špecifickom roku 2020 zorganizovať a nič do toho už vyššie nezasiahne. V poslednej časti nášho rozhovoru sa pobávame trošku na osobnejšie témy. Čo ti pomáha prekonávať prekážky, či už to je v športovom alebo v osobnom živote? No, myslím si, že som dokázal dlhodobo čerpať z toho, že som robil to, čo ma baví. Robil som tam, mohol som si dovoliť to robiť naplno. Veľa som čerpal z tých ľudí, ktorí okrem toho, že boli spolupracovníci, tak si myslím, že boli aj priatelia. Čiže nejaká taká moja rodina bola mnohom tá športová rodina, to športové okolie, či to bola streetballová komunita alebo basketlandová komunita alebo komunita v Karlovke, a samozrejme boli tam nejaké nemalé prepojenia. Keďže som niekde z takého toho najväčšieho víru dennodenného basketbalu sa dokázal pred pár rokmi vytrhnúť, momentálne dokážem naozaj povedať, že najviac ma asi naplňajú moje deti a moja rodina tým, že sme sa dokázali odsťahovať z rýchlej Bratislavy, aj keď moje gro pracovných aktivít je v Bratislave, ale tá rodina žije v
Piešťanoch, tak myslím si, že toto ma najviac niekde náplňa, a keď človek potrebuje sa niekde zresetovať, tak akýkoľvek šport v prírode, či už si zobrať bežky z Kialpy v zime, alebo si v lete ísť niekde zabehať alebo vyvetrať hlavu do prírody, je to, čo vždycky vás dostane niekde naspäť a môžete začať nový týždeň s čistou hlavou. Akú váhu pripisuješ cieľavedomému riadeniu svojho života, osobnej disciplíne, životospráve a čo z princípov, ktoré sám uplatňuješ, odporúčaš všetkým mladým, ale aj pokročilým športovcom? Nikdy sa nevzdávajte a verte v svoj cieľ. Dávajte si primerane ambiciózny cieľ, buďte trpezliví, ale buďte aj nároční, či už na seba, alebo na tých, ktorí pôsobia vo vašom okolí. V tímovom športe niečo dokázať je naozaj o fungovaní nie len vás, ale celého tímu, a vy môžete byť možno tým lídrom, ktorý ten tým potiahne. Mne dal basketbal neskutočné množstvo skúseností do tímovej práce, do komunikácií v kolektíve a samozrejme aj kopu zážitkov a vzťahov, ktoré sme si užili, či už na streetball tour alebo na mnohých iných eventoch. A verím tomu, že keď si pôjdete step by step za svojim cieľom, niekde ho určite dosiahnete. A ja som si vždycky vážil najviac tých hráčov a trénerov, ktorí možno niekto mal obrovský potenciál, hej, možno mal potenciál NBA, ja síce dlhodobo hral našu ligu, no ale viete, keď niektorý hráč mal potenciál našej ligy a ju prerastol a dlhodobo hrá v Čechách, hrá tam výborne, udržal sa 10 rokov, tak určite to je viac možno ako niekto, kto sníval o neviem akých metách. A mám rád, keď hráš naplní svoj potenciál. Hej. Môže byť možno nižší, ako je niekde obrov. Vždycky som si vážil týchto hráčov, ktorí alebo aj trénerov sa dokázali naplniť ten svoj potenciál, koľko sa dalo, a to vám aj po nejakom zápase, keď možno prehráte, ale dáte do toho všetko a nemôžete tým zverencom nič len zatlieskať, alebo vám zatlieskajú ako tímu, alebo hráčovi, trénerovi, a vy môžete tých zverencov v princípe oceniť, že dali ste do toho všetko, dneska to nevyšlo, ale vyjde to v budúcnosti. Čiže toto mám rád, keď cítim, že sme dali do toho ako keby to, čo šlo, a primerane sme sa dokázali pozrieť do zrkadla, že mám spokojnosť s tým, že urobil som, čo sa dalo. Na to, aby hráč naplnil svoj potenciál, basketbal ako kolektívnom športe, čo je dôležitejšie? Talent alebo ochota na sebe tvrdo pracovať? No, viete, bez toho talentu nejakého sa to ako keby úplne nezaobíde. Hej? Ale ja ťažko to vyjadriť, ja poviem možno, že to je 5%, že všetko to ostatné, ten, kto dokázal niečo v profesionálnom alebo vrcholovom športe, tak to všetko ostatné je megadrina. Jeho samého aj celého tímu okolo. Čiže viete, musíme si ako keby definovať, že čo to je talent. Hej? Tono Gavel bol talent. No pre mňa bol, ale v tom, že dokázal neskutočne tvrdo na sebe pracovať. To bol možno jeho talent. Jeho talent nebolo to, že by mal ideálne parametre a 2 metre vynikajúci pohyb. Čiže tiež ten slovo talent je taká formulácia, že kto je talentovaný, kto je menej talentovaný. No možno každý je v niečom inom. Bez nejakej tých predpokladov sa to možno úplne nedá. Ako asi nebude hrať v jednom týme NBA alebo Euroligy 10 hráčov, ktorí budú mať 185 cm. Môže tam hrať možno jeden, možno dvaja. A tých výber a schopnosti sú fantastické a ďalší musia mať nejaké iné parametre, kritéria, ale ja si myslím, že naozaj je tam nejaká vstupná brána, ten talent vám otvorí nejaké dvere, ale všetko to ostatné ďalej je krúta drina a vôľa na sebe pracovať a dávať si vždycky vyššiu a ďalšiu metu. A aj toto pri slovenských hráčoch a možno aj nadstavení našej ligy, kde sa trošku ochránil trh, že teda musí byť na ihrisku Slovák, alebo musia byť takto, tak tí hráči sa mnohí, ako čest výnimkám, dokázali uspokojiť a nešli už aspoň do tej trošku tvrdšej konkurencie v okolitých ligách a spokojne tú kariéru prebrazdili u nás, čo sa im ako keby na jednej strane nedá vyčítať. Hrať vrcholový šport u nás je naozaj ťažké, ale ako keby chýba mi tá ambicióznosť. Verme tomu, že tí mladí, ktorí majú otvorené brány, ktorí môžu študovať zahraničí, ktorí môžu vycestovať v rannom veku sa porovnávať v rámci Európy, v neskoršom ešte možno ďalej vyštudovať USA, budú mať prirodzené väčšie ambície, tak ako tie ambície mali
z tých spomínaných už, ja neviem, Rišo Petruška, ktorý sa naozaj vydrel a dosiahol to tým, že sa naozaj len vydrel. Bratia Rančikovci, ktorí taktiež boli síce obdarení nejakým talentom, ale všetko ostatné bola tvrdá drina, za ktorou si tvrdo išli, a o tom Tónovi Gavelovi ani nemusím rozprávať. Hovorí sa, že budúcnosť nie je dôležité predvídať, ale dôležité je byť na ňu pripravený. Aké sú tvoje ciele do blízkej alebo vzdialenejšej budúcnosti? Tak dajme teraz napríklad tie akože nebasketbalové, keď sme tu debatovali o baskete a jeho okolí, tak ja som mal vždycky také ako keby ciele, ktoré možno boli už, keď človek nerobí basket, že hurá, chcem vyliesť na túto horu, alebo teraz najbližšie sa pripravujem, že hurá, chcem odbehnúť zdravý náš obľúbený štafetový beh od Tatier k Dunaju, takže zahájili sa prípravu, ale mám také vnútorné niektoré z týchto, že okrem toho samozrejme, že chcete byť príkladom pre svoje deti a mať zdravú rodinu a vychovať ich a tak ďalej, tak mám také, keby, keď to berem individuálne, že rád by som ešte niekedy vyriezol na Matterhorn, kde som bol už veľakrát okolo, ale nikdy nie hore. Keď poviem ten bežecký cieľ taký, tak niekedy v živote by som veľmi rád odbehol maratón, ale nakoľko ten beh zo srdca nemám rád a všetky iné formy pohybu od bazéna cez korču sú príjemnejšie, ale toto je taká challenge, že dokázať sa na to pripraviť, byť sám na seba ako keby primerane tvrdý, disciplinovaný a dokázať si niečo sám sebe, že toto dám, alebo cesta hrdinov SMP poctivo v jednom kúse. Čiže sú také výzvy, ktoré hádam ešte stihneme, určite vychádzajú aj z tej športovej stránky, ale keďže už asi človek, aspoň ja som v sebe niekde vnútorne zabil toho trenera a momentálne sa cítim viac ako na organizačnej a manažerskej stoličke, tak nemám momentálne trenerské ciele. Rád by som prišiel možno k tomu, aby ďalší mladí treneri tu mali kde a ako fungovať a tie ciele do najbližších dní je možno pripraviť Basketland Camp Liptov tak, aby odchádzali, keď nie všetci, tak veľká väčšina spokojní. Máš okrem basketbalu, možno behu, bicyklov, ešte aj nejaké iné hobby, ktoré si nespomenul, o ktorom nevieme? Zbieraš motýle, prípadne rumy? Tak túto ambíciu ešte neviem, ale keďže sme sa dokázali v nejakom životnom bode presťahovať do Piešťan a sme na rodinnom dome, takže také moje hobby, ktoré by som v živote nepovedal, že toto bude, keďže som vyrastol v paneláku a celý môj pracovný a školský život sa točil niekde vo Usišti Petržalke a neskôr na dlhých dieloch, čo je betónová džungla, tak teraz mám normálne hobby, že záhradka. A k tomu je teraz také, akože ako keby dobrovoľne na silu sa nám tu ocitol nejaký psík, ktorý sme si adoptovali, takže snažíme sa skamarátiť a keďže manželke vychádzajú tie ranné behy, tak mne tie večerné, takže úplne, ak sa človek časom mení, toto keby som niekomu povedal pred 10 rokmi, tak neverí a smeje sa mi. A keď som tu akurát stretol jednu trénerku počas korony a ona uvidela teda, že my rodina, psíček, tuto nejaká prechádzka v prírode počas týždňa, tak hovorí, že fúha, že neverím, že ale tak vidíš, časy sa menia. Nenaplánuješ všetko v tom živote. Človek tiež mení svoje priority a asi to tak má byť, ale momentálne, keď to dokončíme, tak vás pozývam na záhradku a verím tomu, že okopávať alebo niečo iné. Tá robota bude pokosiť, vyčistiť a tak ďalej, takže alebo si sadnú na terasku k pivečku. A bo už ti chýba iba pohár dobrej whisky a nejaká cigara. Verme tomu, že aj bez tej cigary to zvládneme. A Fero, odkiaľ ty vlastne čerpáš takú motiváciu vo svojom živote? Máš nejaké tipy pre inšpiratívnu osobnosť? Spomínal si Jordana napríklad. A inšpiratívnu knihu alebo film, ktoré by si chcel odporučiť z toho, čo si videl, čítal? Takých, ktoré mňa možno najviac niekde zaujali tiež ako z basketbalového prostredia, ale odporúčil by som každému, nielen basketiakovi, ale aj športovcovi alebo komukoľvek, kto má chuť možno sa niekde posunúť a získať motiváciu, knihu od Pedrelli Cesta k víťazství. To bola taká, ktorú som hltal, čítal viackrát a asi tá je taká, ktorú by som radil si prečítať. My sme podcast Výkroč a každého hostia sa pýtame, čo je jeho vykročením do nového dňa. Máš nejaký stály ranný rituál, obľúbené jedlo, cvik alebo hudbu, ktorá ťa naladí do nového dňa?
No, tak ako keby snažím sa ráno vypiť pol litra vody s citrónom a tomu máte jednu dobrú kavičku z miestnej pražiarne, takže toto je taký ten jeden rituál. Hudba, no to sa mení, momentálne fičím na novom albume od Billyho Barmana, takže momentálne Zlatý vek a pozdravujem Juraja Podmanického a verím tomu, že sa ešte do Piešťan vráti aj so svojím grejpom a teším sa, že možno si túto muziku nepustíme len ráno v aute a nás naštartuje, ale si na ňu niekde si ju užijeme a aj niekde na živom koncerte live v rámci turné, ktoré museli odložiť. Dámy a páni, to bol Fero Kubala, basketbalový tréner, manažér, večne usmiatý optimista, organizátor najpopulárnejšieho slovenského basketbalového kempu Basketland. Fero, nech je tvoj príbeh inšpiráciou pre všetkých našich poslucháčov a veľmi pekne ďakujeme za účasť v našom inšpiratívnom podcaste. Ďakujem za pozvanie a držím vám palce s projektom alebo s podcastom Vykroč, rád vás budem počúvať.